Čaute, to som ja zase Gojo a to je prvá časť, jak hrám za Gojovský skin. To ale viete, no. Ja mám strašne málo. Čo tu píšeš? No, ja nie som taký. Proste H5. To je šerif, kamo, to je taký tlstý šerif, super. Ja proste potrebujem meče, vidíte? To som si vymenil s mojim kamarátom, ale tento by som mať nemala, kamo. Chcel som, že som to zobrať, aby som to zobrali. Pozrite sa, koľko mám peňažkov. Že veľa, presne. To toľko veľa. Čo no tak nič. Super, kamo, to je aký dobrý šerif to bol. Ten šerif bol frajer, ne? Čaute, F-ko. Musíme sa pozrieť, koľko mám tých kontrakt. Čo tak málo, kamo, chýbajú mi 3. Keby som to zobral, tak mám na vylúčenie. A to je jedno, tak Pepsi Cola, aj to som ja veď. Môžete si ma dať do friendov, keď ma poznáte, a to napíšete profilek. Ty si, jaká dobrá, teraz si bola mal, teraz si to prehrala. Máš ničo? Nemáš? Tak nevadí, kto som mal zase to isté. Prečo? Sakra. Bojím sa. Čo? Stop emo. Ja nie som emo. A nebudem emo. Jak viete? Ne! Sakra, nezobral som ani jeden. Čo to má byť? Toto som sa tak nedohodol. No, zase je to na nič. Keď poznáte Goja, aspoň tak dajte like a odber, no. Čo už s tým mám urobiť? Skáčeme do pôrodnice. Proste, viete, toto je taká blbosť, keď ma hneď zabijú a proste, a ja sa nemám. Ideme funk drifting. To bol funk drifting. Nechcem to! Tak, pozerajte, keď pôjdete do Murder Mystery, poďte tuto, dozadu, a poďte funking drifting. Čo je za drifting? Ja som tak že neučil driftiť. No vidíte, meče mám hrozné. Tento mám. To je jediný. Pištol. Nič tu nemám. Vidíte? Nič. Mal som 2 meče. A predal som jeden meč za pištol kamarátovi a za candy corn. No to je aspoň niečo mám, to je pekné, viete? To je proste taká hra, že neviem, ty čo máš peta. Ako si myslíte, píšte do komentárov, či pet je dobrý, lebo mne sa zdá, že pety sú na nič, lebo pety proste, to je na nič, lebo keď oni sa môžu vybrať. Komu ty si, aká dobrá Viktorína. Lebo šerifa sa raduje. Super, Luciáda. Ľudská 23, čo? To je ona. Jaže, kamo, kamo, 15? Kamo, to musí mať nejakého D. Kamo, čo mi dá tento meč? Za tento pištol, čo mi dáš? No ty, choď preč. Profil. To je dobré, ale jakže má 5... Kamo, to čo, koľko má e-mail? Ja mám viac než jedno. Čo mi padlo? Som buď šerif, buď Mulder. Šerif. Nevadí.
Musím to dať a toto. Oni pôjdu z druhej strany. Proste to je dačo. Ja neviem hádzať. Ne, zabili ma, neznašam Maldera. Proste to je dačo hrozné. Takto musím, šerif, takto proste namierim, že gotovo, gotovo. To je najhoršia vec, čo dakedy bolo. Vidíte, to som ja. Candy corn. Má skelet. To je čo? Oreo. Kamo, ideme si dať tradek. Prijala si môj tradek. Nedala mi. Profílek, pozrieme sa. Kamo, to je aká dobrá. A ja chcem toľko mať. Klasik musí mať málo. Čo ti dáva? Kamo, čo ti dáva? Inocentek. Aj to je dobré, aj to mám rád. Mám rád Inocentika.